Pripravené sú aj krátke informácie zo športu. Vitajte. Rožňovské basketbalistky majú za sebou dve stretnutia. V Prešove prehrali, 2. marcovú sobotu sa predstavili pred domácim publikom. V sobotu podvečer privítali družstvo Popradu, ktoré sa v predošlom kole tešilo z víťazstva nad líderkami tabulky Dobrými anielkami z Košíc. Domáce hráčky začali výborne, prvú štvrtinu vyhrali o 5 bodov. Do polčasu stále držali krok s druhým družstvom tabulky, v polovici hry tak vyhrávali o 4 body 35-31. Aj po zmene strán bola hra vyrovnaná, vedenie si striedali obe družstva. V závere však mali viac šťastia hostujúce hráčky. Rožňová podľahla Popradu 61-66. Najlepšou strelkyňou bola Libičová, ktorá dala 12 bodov. Výborný výkon však podali všetky dievčatá, ktoré sa dostali na palubovku. Rožňava je v priebežnom hodnotení stále na 6. mieste a dnes sa predstaví v Ružomberku a v sobotu pred domácim publikom o 18. hodine pri vítaní Trum. Rožňavskí basketbalisti odohrali stretnutie so svojou dvojičkou v Spiskej Novej Vsi, kde sa im nedarilo a prehrali 62-83. Najlepším strelcom bol Helmeci s 20 bodmi. V tabulke sú naši basketbalisti v strede a pred domácim publikom sa predstavia v posledný marcový víkend. Prejdime na zelené stoly. Pred domácim publikom sa predstavili aj stolní tenisti Geológu Rožňava. V skupine o udržanie sa v extralige privítali dve družstva z Holiča. V prvom stretnutí privítali Stavo Impex B, ktorému podľahli 4-6, keď Palovčík a Kočkin získali po 2 body. Druhé stretnutie skončilo rovnakým pomerom, ale v prospech domácich, ktorí zvíťazili nad A družstvom Slavie Holič. V tomto stretnutí získal Palovčík 2,5 boda, Kočkin 2 body a Galo 1,5 boda. V priebežnom hodnotení sú naši zástupcovia v najvyššej slovenskej súťaži na 10. mieste, čo znamená ich účasť v tejto súťaži aj v budúcej sezóne. Tento víkend štartuje aj jarná časť futbalových súťaží. Futbalisti Rožňavy sú už niekoľko sezón v 4. futbalovej lige, kde im v súčasnej sezóne patrí posledná priečka. V prvom jarnom kole cestujú do turne, v posledný marcový víkend privítajú na domácom trávniku Hanisku. Počas zimnej prestávky došlo v týme k niekoľkým zmenám. Lorenz odišiel do Lipovníka, Filip Polagostava v Štítniku. Do družstva pribudli bývalí odchovanci, ktorí účinkovali v okresných súťažiach. Ovári Jaroslav Strelka mladší, Zoli Brojer, Kuzma či Rod. Na jarnú časť sa hráči pripravovali v domácom prostredí, odohrali niekoľko prípravných stretnutí aj na umelej tráve v Moldave a darilo sa im striedavo. Vedenie klubu ostalo nezmenené, štatutárom je Jaroslav Strelka starší a trénerom Dionys Kemeň. Toľko teda informácie v slovenskom jazyku. Pokračujeme magazínom a magazínom plus v maďarskom jazyku. Ďakujem vám za pozornosť a dovidenia o týždeň v utorok.